Myšlienka zorganizovať tábory v rámci kolobehu života vznikla od samého začiatku pred 3 rokmi, kedy sme uskutočnili prvý turnus táborov. Dnes je to už 5. turnus a na každom tábore sa potvrdzuje, že ten najväčší zmysel pre tie deti je v tom, že sa stretnú s tým istým problémom, s tým istým smutkom, s tým istým bôľom, s tým istým žiaľom a môžu vidieť, že nie sú v tom sami, môžu vidieť, že veľa deťom na celom Slovensku sa stal nejaký tragický príbeh, stala sa im nejaká životná udalosť, ktorá ich mnohokrát dostala do situácie, kedy nevedeli ako ďalej a napriek tomu sa môžu stretnúť s inými deťmi, ktorým sa stalo to isté a vlastne navzájom si dávajú podporu, navzájom sa ťahajú dopredu a pomáhajú si spracovať tú bolesť, ten smútok. Program tábora je každoročne tematicky viazaný na nejakú zaujímavú tému. Tohto roku to bolo 5 jazykov lásky. To znamená, že každý jeden deň tábora bol venovaný jednému jazyku lásky. Prvý deň to boli slova uistenia, druhý deň pozornosť, tretí deň darčeky, štvrtý deň skutky služby a 5. deň fyzický dotyk, prostredníctvom ktorých vlastne deti mali možnosť si uvedomiť, aká je dôležitá komunikácia medzi nami prostredníctvom každého spôsobu preukázania alebo prežitia lásky a veľmi im to pomáha vlastne zbližovať sa, komunikovať, prejaviť svoje pocity, uvoľniť ešte nejaké zadržané emócie, či smútok, či hnev, je to pre deti veľmi liečivé. Medzi hlavné prínosy tohto tábora vidím aj to, že nám prichádzajú často deti, ktoré sú ešte v hlbokej fáze smútenia, to znamená, že len nedávno im niekto blízky zomrel. A oni tu majú šancu spoznať deti, ktoré už majú túto fázu za sebou, respektíve sú už dlhšie bez jedného z rodičov alebo bez obidvoch a vidia, že sa to dá prežiť a vidia, že aj takíto podobní ľudia sú medzi nami, nie sú v tom sami. Ďalej sú tu deti, ktoré prichádzajú viackrát a okrem toho, že vidíme, ako vyrastajú, ako sa posúvajú, tak nám aj prinášajú vlastne svoje životné príbehy a zdá sa nám, že sú veľkým obohatením celej skupiny a hlavne pre tých, čo sú tu prvýkrát. Mne sa páčilo asi najviac možno tie aktivity, či sme si mohli namaľovať podľa vlastnej fantázie. Potom aj to pomáhanie, upratovanie, tiež kolektív bol veľmi dobrý. Aj chvíle v bazéne boli tiež dobré. No, upratovali sme, robili sme darčeky pre ostatných a všetko sa mi vlastne páčilo a nebolo nič také, čo sa mi nepáčilo. No mne sa páči tento tábor, aj ľudia, aj spôsob, ako mi tu ako celiatikovi podávajú ísť, pretože som mal v mnohých táboroch, aj v Červenom kríži, aj v tom Mošovci, či kde to bolo, ale takýto dobrý prístup som ešte nikdy nemal. Sa mi páči aj kolektív a som rád, že som tu. Taktiež sú tu deti, ktoré nám už pomáhajú, čiže sú buď staršie, alebo sú už tie, čo sa nám opakujú a dostávajú sa do tej role inštruktora, kde sa stávajú dôležitými a zároveň nápomocnými nielen pre nás, ale hlavne pre tie malé deti, ktoré sú v tom smutku ešte. Mne sa páčili prechádzky, športy, mne sa to všetko ľúbilo, ale počasie sa mi nepáčilo. Mne sa tu páčilo všetko, sú tu naozaj úžasní ľudia, mám ich veľmi rada a ďakujem Janke, že zorganizovala tento tábor, lebo bez nej by sme tu asi neboli. Nie!